To kill. Já normálně prehrávám sám za sebou. Tě to bude muset konečně naučit. A potom zase vytřískat. Petra! Čau, ty čo? Peťka, ahoj. No tebe to teda pristane. Bratislava ti beru prospěvá. Peťu, no ako radi ťa vidíme, ale mohla si sa z tej Bratislavy i skorej ukázať. Hej, no. Jej, ahoj, krstná mano. Ahoj. Koľko, šefe? Ještě dve? No. Kde je moje krsňatko? Spinka. Spinka, ale zajtra ho už uvidíš. Veľmi sa na teba teší. Inak zastavil ma Krišo. Ja som nevedela, že je policajt. Na hliadke, cestná kontrola. Ja som tak šťastný, že sa v tom konečne našiel. Nikdy by som neuveril, že sa z pašeráka stane tak horlivý policajt. Vidíš, drahoško, gény sa nezaprú. No. A konečne sa v niečom našiel. V niečom poctivom. No, neviem. Krišo hovoril, že nie je z toho úplne... Hej, ešte si nezvykol, ale on si zvykne. Zvykne si. A my sa veľmi všetci z neho tešíme. Tak.